Aj 18. februára sú správy pripravené, nech sa páči. Premiérka Anna Brnabičová sa stretla s veľvyslancom Ruskej federácie Alexandrom Bocan-Charčenkom. Hovorili o ďalšom rozvoji vzťahov dvoch krajín prostredníctvom spolupráce na budúcich projektoch, ktoré sú významné pre obe strany. Dvaja spolubesedníci sa shodli, že zintenzívnenie politického dialógu predstavuje potvrdenie úmyslov o silnení bilaterálnej spolupráce. Brnabičová prizvukovala, že existujú početné možnosti rozšírenia spolupráce, najmä v infraštruktúre, a že spolupráca s ruskými spoločnosťami by bola pre Srbsko veľmi významná. Primátor Nového Sadu Miloš Vučevič a primátorka francúzskeho mesta Taverny Florence Portelli podpísali dnes dohodu o uskutočnení spolupráce medzi dvoma mestami. Na tejto slávnostnej udalosti sa zúčastnil aj francúzsky veľvyslanec v Srbsku Jean-Louis Falconi. V dohode sa píše, že obe strany budú rozvíjať partnerské vzťahy v oblastiach, ktoré sú významné aj pre Srbsku, aj pre francúzsku stranu, najmä v oblasti ekonomiky, hospodárstva, kultúry, vzdelávania, ekológie, sociálnej politiky, ale aj v oblasti informačných technológií, cestovného ruchu a športu. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume v spolupráci s daňovou políciou podali trestné oznámenie na 32-ročného muža, a to kvôli podozreniu, že spáchal trestný čin nezákonného obchodovania s tovarom podliehajúcim spotrebnej dani. Polícia na území obce Jarak pri kontrole osobného vozidla značky Citroën, ktoré šoféroval podozrivý muž, našla v igelitovom vreci 150 kg rezaného tabaku. Odkiaľ mal muž tento tovar a čo s ním plánoval, to bude musieť vysvetľovať na základnom verejnom súde. Dnes na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov vyšla výzva, aby sa záujemcovia divadelné súbory prihlásili na 26. ročník divadelného festivalu Dida, ktorý sa bude konať v pivnici v termíne od 27. marca do 5. apríla. Ide o festival divadelných inscenácií domácich autorov. Organizátorom je Ochotnícke divadlo Janka Čemana z pivnice a pozývajú divadelné súbory, aby sa aktívne zúčastnili. Prihlášky je potrebné zaslať do 9. marca a všetky potrebné informácie nájdete napríklad na internetovej stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. 126 prípadov násilia v rodine bolo zaznamenaných v obci Stará Pazova počas minulého roka, ukazujú údaje Staropazovského centra sociálnej práce. V tej súvislosti sa v Starej Pazove konalo dvojdňové odborné stretnutie, na ktorom sa zišli predstavitelia sriemskych centier sociálnych služieb a mali tu možnosť porozprávať sa s odborníkmi z Ministerstva práce aj z Republikového ústavu sociálnej ochrany, aby sa oboznámili s rôznymi prípadmi v praxi aj so skúsenosťami, ako riešiť jednotlivé situácie. Už teraz vám dávame do pozornosti program na nedeľu. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka organizuje v Starej Pazove v divadelnej sále koncert plný tanca a spevu. Ide o tradičné februárové podujatie s názvom Zuzanám kmeninám. Aj keď má Zuzana meniny zajtra, koncert sa plánuje na víkend 23. februára so začiatkom o 19.30 a vstupné je 300 dinárov. Svetové majstrovstvá v boxe v roku 2021 budú prebiehať v Belehrade. Tak bolo rozhodnuté na dnešnej schôdzi výkonného výboru Svetovej boxerskej asociácie. Na samite v Budapešti Belehrad jednohlasne získal podporu a znovu zorganizuje najväčšiu boxerskú súťaž. Prvýkrát to bolo v roku 1978. Predseda Zväzu boxu Srbska Nenad Borovčanin vyhlásil, že organizovať svetové majstrovstvá v boxe v roku 2021 je historickou udalosťou pre Srbsko a srbský box. Atletický zväz Srbska, ministerstvo školstva a Srbský zväz profesorov telesnej výchovy a športu podpísali dnes dohodu, na základe ktorej sa atletika vracia do základných škôl. Protokolom, ktorý podpísali predseda Atletického zväzu Veselin Jevrosimovič, minister školstva Mladen Šarčevič a profesor Milan Stošič, sa predvída, aby sa od jesene prostredníctvom skúšobných projektov v Novom Sade, Subotici, Belehrade, Kragujevci, Níši a v Užiciach atletika zaradila medzi voliteľné predmety pre žiakov od 1. do 4. ročníka. Minister Šarčevič prizvukoval, že toto je jeden zo spôsobov rozvoja športu medzi deťmi a zároveň aj súčasťou stratégie rozvoja vzdelávania do roku 2030.
Zajtra podobne ako dnes polooblačno, len s miernymi slnečnými lúčmi. Teploty sa budú pohybovať od 2 do 11 stupňov. Slabý vietor k nám závanie zo severu a severovýchodu. A napokon aj pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Jaromír a zajtra môžeme gratulovať Zuzanám. Toľko z našej strany na dnes. Želáme pekný zvyšok dňa.